Ja to už vidím aj, že keď si iba otvorím nejaké pracovné ponuky od tých firiem hľadajú a tvrdia, že hľadajú juniora a majú tam v odrážkach vylistované, čo všetko od neho chcú a ja keď si to zrátam, ja sa na to pozerám, a že ja neviem polovicu z týchto vecí. Vieš, ako človek s 15 rokmi skúsenosti, alebo čo by som nemohol byť junior podľa hroznej kopy tých pracovných tých, tých žiadostí. Pre ráno a deň a týždeň a všetko ostatné časového charakteru, možno aj priestorového. <laughs> Keď pokračuje vo svojej šnúre, okamžite z úvodu Gryšiho ho rozosmiať. tak, tak. mne hovoria Jablko, som programátor, tak tiež učím ľudí programovať ako vždy. So mnou to je Gryši, veľký CEO všetkého. Čau, Gryši. Čau, Čo si vymyslíš, nové sa teším. uvidíme v budúcnosti. V každom prípade toto je náš podcast, volá sa Moderná firma. Rozprávame sa o tom, ako IT firmy fungujú a ako si myslíme, že by mohli fungovať. A dnes, Gríši, pobavme sa o takom niečom, že... Dobre, ja teda učím tých ľudí, takže stretávam sa s ľuďmi často, ktorí sa snažia dostať do IT. Taktiež sa stretávam s firmami. A existuje taký nejaký zvláštny, zaujímavý rozkol, že firmy tvrdia, že neexistujú žiadni ľudia, ktorí by mohli zamestnať, a ja potom tuto mám takú skvadru, takú masu ľudí, ktorí sú, že z ruky, že, že ja som tu, čo, čo je? Prečo ja ne... čo? Ja, ja, hej, čau. Čiže máme obrovskú masu ľudí, ktorí nevedia nájsť nice job a obrovskú kopu firiem, ktorí hovoria na našej žiadni ľudia neexistujú. Te, čo to je? Vysvetli to. Hej. Ako veľký CEO všetkého. <laughs> Skúsim to vysvetliť. No, podľa mňa tá odpovede je jednoduchá, že keď firmy hovoria, že nie sú ľudia, tak nehovoria, že nie sú žiadni ľudia, ale hovoria, že nie sú ľudia, ktorých by som do firmy zajtra zapojila, a robil by všetku robotu za mňa. E, hej, hej oni, oni, by to <laughs> možno nazvali trošičku takým pre nich lepšie znejúcim slovíčkom. Povedali by, že nie sú kvalitní ľudia. Alebo nie sú seniory. Albo, alebo, e, to, to, je, to, je, reálne podľa mňa to, čo že má Nejaký dajú. dochodca, Áno, <laughs> <laughs> tak z... Oh, ten človek nemá 800 rokov skúsenosti? <laughs> o, tak nie, to nie, to nechcem. Hej, čiže toto je to podľa mňa, prečo to je. A, a ja som si to aj tak rozdelil, že u nás na také tri fázy, že fáza, že nie sú ľudia, je táto mentálna, že ty vlastne síce máš akutnú potrebu tých ľudí, ale ty vlastne hľadáš keby nejaký super talent, ktorý vlastne by mal zaj, zajtra vlastne nastúpiť a vlastne robiť to, čo povedzme niekto tam už 3 roky robí. Aj to je otázne, že či to robí všetko dobre, kvalitne a tak ďalej. Hej? Yeah. Okay. Takže toto je taký postoj, poľa tých firiem a, a ešte neprežiť do fázy 2, že že, ktorú volám, že už nikdy nebudú ľudia. Fú, to je zaujímavé. No, ako ja to už vidím aj, že keď si iba otvorím nejaké pracovné ponuky od tých firiem, a hľadajú, a tvrdia, že hľadajú juniora. A majú tam v odrážkach vylistované, čo všetko od neho chcú. A ja keď si to zrátam, ja sa na to pozerám a že ja neviem polovicu z týchto vecí. Vieš, ako človek s 15 ano. rokmi skúsenosti, alebo čo by som nemohol byť junior. Podľa hroznej kopy tých pracovných tých, tých žiadostí. Ano. No a ja neviem, ja som to určite už aj hovorila, tak donieslo sa mi to z viacerých úst, že čo sa často deje v tej firme, že oni jednoducho príde tam niekto, 5 rokov si tam odrobí, za tých 5 rokov sa zlepšuje, naberá skúsenosti, ale dajme tomu si nikdy nepožiada o nejaké povýšenie. Tým pádom technicky odíde on ako junior. A teraz ľudia si povedia, že tak je, my hľadáme niekoho, my nehľadáme, že juniora, my hľadáme náhradu za konkrétne tohoto človeka. Takže chceme človeka s týmito istými skúsenostiami a znalosťami, ale za juniorský plat. Áno sedí to tak a je tam, záleží samozrejme aj od firmy, že napríklad, že poviem, že malé firmy, že majú tento syndrom trošku väčší, aj keď poviem aj veľké firmy, že, že v malej firme máš povedzme nejakú partiu proste founderov, ktorí naozaj sú, že multitalentovaní a to neznamená, že teraz vedia všetko akože dobré a oni vlastne hľadajú svoje kopie, proste okay. svojich náhradníkov a nie malokedy si uvedomujú, že vlastne, že možno v tom jednom CTO, founderovi je možno zosobnených 3 a 4 ľudia, a to, že on tam je tiež není, že zajtra, včera sa tam dostal, ale že proste 10 rokov on akože stával sa z neho ten multitalent. Potom no. podľa mňa je ďalšia úroveň, to tej veľké firmy, tam to je zase, podľa mňa to HR trošku przní veľakrát, čez výnimkam, že idú urobia si kolečko po IT oddelení, od každého sa opýtajú, že čo treba dať do inzerátu a zrazu máš inzerát v ktorý... Príde Harry Potter kniho, že o to... všetkých kúzel, ktoré musia ovládať. A, a keď som rozmýšľal, že poľaňa, že tretia, a to je poľaňa, že najdôležitejšia, že prečo sa toto deje a že ten mindset tam je, že, že vlastne stále tie firmy pozerajú na tie hard skills, Že vlastne to, že sa tam ten človek dostal, že je taký multitalent, povedzme, a oni hľadajú za náhradu, tak to je a hlavne zasluha jeho soft skillov, lebo vlastne bol schopný sa učiť, adaptovať a tak ďalej, mal drive a oni si to milia. Proste, že naopak, že oni si myslia, že to je, ako, to je, že oni riešia vlastne ten výstup, že hard skill, ale oni by mali zamerať sa, že na, tú, na tie soft skilly a vtedy by mali šancu povedať, že dobre, toto je paleta tých vecí, ktoré sa u nás riešia, a že toto je tvoja cesta, ktorú by si mohol ísť. Mm -hmm aby si priniesol tú hodnotu. Čiže ja. hlavne je to poľa trošku také pomilenie v tých hlavách. No dobre, čo si myslel tým, že už nikdy nebudú ľudia? <laughs> Zau, zaujímavá fráza. No ja to poviem na nás, ako to bolo, že my sme začali riešiť uh, stážistov tak ako všetky firmy a proste ľudí, uh, juniorov, lebo proste jednoducho sme dali inzerát von žiadni ľudia neprišli. Alebo potom prišli, nehnevať s na že nejaký SBSK, risk, kladnici a tak, ktorí proste si zapli tvoj kurz na 5 minút a... Ja tvrdili, že vedia programovať, čo je neodsudzem, ale že v podstate to bolo skôr, oni riešili iný problém. A my sme si uvedomili, že, že nikdy už takí ľudia nebudú, takí, že takí, ktorí povedzme budú mať té skúsenosti alebo budú mať skúsenosti dokonca v menej technológiách a že ak chceme vlastne že mať, naberať ľudí, tak my vlastne nemôžeme byť dobrí v vytváraní inzerátov. Mm -hmm. ale tak alebo hľadaní tých ľudí, ale my vlastne musíme byť dobrí v učení tých ľudí. To ja, čiže... je ten skill, ktorý my sa musíme naučiť. Hej, čiže vlastne, ako keby si aj súhlasil s tým tvrdením, že nie sú ľudia, alebo minimálne nie sú ľudia, ktorí v tých ideálnych predstavách by si ich akože bral na, jak na bežacom páse, ale vy ste akože mindsetovo sa troška prepli do iného, že OK, ale čo ak nikdy nebudú ľudia že čo ak to takto bude pokračovať alebo sa to nezmení alebo jednoducho takáto je nová realita a teraz je to na nás, aby my sme zmenili niečo na sebe a nečakať, že len tak sa jedného dňa zobudia ľudia a budú iní a budeme ich brať. Ja to aj vysvetlím, že prečo to tak je, že, že my nie, sme sa do to, toho... Ja, ja, si myslím, že to je faktografická vec, len väčšina ľudí opäť to podľa pochopila, lebo kedy si naozaj tí ľudia boli dostupní, lebo keď to tak hlúpo pojem, tie firmy proste ťahali za ten dlhší koniec, proste boli tí, ktorí mohli si diktovať. A to bola jedna vec, že proste neboli, vie, že akože jasne vždy boli nejaké odbory, ale neviem čo, ale proste jednoducho strata práce bola veľká hrozba, hej, že robiť, hľadať, riešiť ľudí, že cez moc, že môžeš ich vyhodiť a tak bola veľký, akože, veľký strachový nejaký element, ktorý proste prevládal, to bola jedna vec. Druhá vec je, keď technológie neboli nikdy takto rozštiepené, neboli takto hl akože dostupné, nikdy to nebola konkurencia taká veľká, čiže aj kunek dajme do tej rovnice, že kvalitné boli školy, neviem čo, všetko si tam dáš, proste jednoducho ten dopyt nikdy nebol takýto, čiže tým pádom... Proste tí ľudia, to bolo zdanie, že oni akože sú dostupní. Ale ono to bolo dosť podobné, len akurát proste ten trh bol inak nastavený, hej. A keď ti to tak akože skúsim nejak približiť jednoduchšie, že, že už, len, uh, už len to, že vôbec... Uh, Uh, že máš jednu technológiu. Vieš, že si mm. sa učil kedysi jednu technológiu a naučil si sa ju za pár mesiacov. Jasne. No, si... Bolo brutálny V, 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 v mojom svete si mal, že PHP. No. Bol si ibavený. A, Ale keď si sa pozrel, že na tú, tú jednu technológiu tiež sa hľadali tí ľudia technicky zdatní a tiež ich neboli dostupní. Akurát tá nedostupnosť teraz je viac vidieť, lebo proste už nemôžeš tých ľudí uh, akože okovami držať niekde, veš, byť na nich zlý a oni v strachu budú. A samozrejme, takýchto je strašne veľa vecí. Hej, že plus samozrejme medzinárodná konkurencia, že ten trh interneti dovolí robiť online a tak ďalej. Ale je to zaujímavé, lebo to je také ako e, naprieč štátmi alebo kultúrami sa so to trošičku mení. Napríklad Japonci majú zase tak možno opačný problém. Neviem, či to je problém, ako to, ako to vidia. Z dlhodobého hľadiska to je určite problém. Ale napríklad tam majú to, že tá, tá seniorita sa ohromne počíta. A ty keď si tam a odrobíš si tam 15 rokov, tak niečo znamenáš. Ale keď sa ty teraz zdvíneš a odídeš do novej firmy, tak si za sebou nenesieš tých 15 rokov. Začínaš znova od nuly v tejto firme. Lebo tam tá seniorita není iba o tom, že koľko rokov si si odrobilo za svoj kariérny život, ale koľko rokov si odrobil pre túto konkrétnu spoločnosť. A tým pádom strašná kopa ľudí, potom je tam obrovský, oveľa menší tá výmena tých ľudí. Lebo ľudia proste zostávajú, lebo im to prináša v podstate musia, ak nechcú ano, spadnúť áno. znova o niekoľko priečok dole. Sedí to, čiže akože poviem, že tie pomery boli podobné a s výnimkou teraz by som povedal, že od korony, lebo vtedy vnímam ten rozdiel, poviem príklad, že, že pred koronou, ja neviem, na profesii mal si 10 tisíc inzerátov, proste, ktorí hľadali akože na technologické akože jo. joby, po korone máš 20 tisíc, mm -hmm. hej, že alebo ja neviem, 24, čo je dvojnásobne raz, to sa bavíme o nejakom... To nie je, že samozrejme len slovenský trh, lebo tam prišiel aj ten zahraničný. Yeah. Čiže to je v ruka v ruke, ale že to, podľa mňa, že to, že nikdy nebudú, uh, že to nie je, že menej ľudí sa rodí, alebo viac. Proste, že jednoducho sa uvoľnili bariéry mm. a tým pádom v zásade ten, ten, ten inovačný segment vždy je inovačný kvôli tomu, lebo jeho málo, akože mm. je že malý, ale je dravý. Čiže ty vždy, keď budeš robiť nejakú inováciu, nejakú digitálnu a tým. Ja neviem, to nezačne byť, jak, že, že párne stroje, hej, že, že programovanie je jak párne stroje, tak bude potom vždy dopyt. Čiže tým pádom nikdy tí ľudia nebudú dostupní. Ja si predstavujem, ako hádžem uhlie do počítača. No, no, čiže ako, podľa mňa aj vtedy, keď si by si zobral, že aj 100 rokov, 500 rokov alebo 1000 rokov dozadu, keby si našiel nejaký inovatívny segment, lebo však digitálne technológie neexistovali, tak tam by ti povedali to isté, že nie sú ľudia. A, a, a videl by si to isté, že tí, ktorí hovoria, že nie sú ľudia, lebo hľadajú náhradníkov samých za seba alebo za nejakého kolegu. A potom tých, ktorí vlastne si povedali, že však ale ja tu budem učiť mm. tých ľudí a budem si tých náhradníkov akože vytvárať. Jo. No, jasne, to je taká téma, ktorú vyberiete veľmi vážne s tým učením. Určite tomu povenujeme aj v ďalšej nejakej epizóde. Mňa ja by ešte zaujímalo, že ako vidíš toto, to, to, lebo to ľudia tiež občas hovoria, že táto generácia, pst, že oni ani nevedia vydržať v jednej firme, veď furt sú vláde že, jak, jak sa na toto pozrieš. Musím povedať, že som to tak vnímal podobne. Paradoxne som bol súčasťou tej generácie, ale bol som pozíčne na inej pozícii, že ja som bol ten alebo spolumajiteľ, čiže ja som pindal tiež. A potom som si povedal, že že je to tak uh, uh, s tým, že ja neviem, jednu dobu tvrdili uh, zubari, že proste ženy majú menej zubov. A tvrdil to 100 rokov. A potom niekto povedal, že tak ale pozrime sa tej žene do úst a pozrime, že či naozaj tie zuby má menej ako ten muž. A zistilo sa, že nemá akože menej zubov a má rovnaký počet. Raz, dva, tri, počkaj, to mi nevychádza z to je ešte raz. No, tak som si povedal, že počkaj, že čo keď toto je ten istý prípad, že ja som sa iba nepozrel, že tej žene do úst. Iba všetci ostatní to <laughs> ja, hovoria. A iba všetci to hovoríme a po, začal som si akože o tom študovať a zistil som, samozrejme v tom nejakom inovatívnom segmente, že, alebo proste v nejakých, nejakých tých našich oblastiach, že aj 100 rokov dozadu to, to bolo, že vlastne mladí ľudia boli mladí a chceli veľa skúšať mm. a, a starší ľudia boli, chceli mať za, viac zázemia a proste menej akože fluktovali. Rozdiel akorát je podľa mňa ten, že tak teda, pojňta, teda, uh, že proste mladí ľudia či o 100 rokov, o tisíc alebo pred tisíc rokmi rovnako boli odvážni, v, v skúšali a tak ďalej, samozrejme v rôznej miere. A tým pádom v zásade to bolo fakt, že blbosť, že ten môj názor. A potom som nad tým rozmýšľal a zistil som, že vlastne, že to není o nič iné, ako že ani nikdy to nebude, hej? že tým pádom v zásade opäť som sa vrátil k tomu, že že nemôžem sa na to pozerať, že budem pindať že akože na to, že nejakí mladí nie sú alebo starí ne, nie sú. A rozdiel, čo tam je podľa mňa, je ten, že tieto naše technológie vznikli, že kedy si trvalo strašne e, dlho, kým vznikli nejaké technológie, hej, že proste nejaká fyzika, povedzme, ako, alebo matematické nejaké teórie, že držali sa aj stovky rokov. A teraz to je, že každých 5 rokov, povedzme, že úplne nové a tým pádom v zásade nestíhajú sa generovať tí stabilní seniory, mm. ktorí by si povedali, že áno, že on je tam dostupný v tej firme. A hlavne jo. Slovensko není zvyknuté, podľa mňa, robiť so staršími ľuďmi ako krajina, by som povedal, hej. Mm. Že to je už akože mentálna vec. Napríklad tí Japoncov, čo si dal, tam sú na to akože zvyknutí. Oni dokonca aj okay. hovoria, že tí Japonci že oni, aj tí starší Japonci, oni sú si vedomi, že za svoj život vymenia trikrát akože celú konšteláciu svojho života, lebo oni žijú dlho. Hej, mm. hej. Hey. Hey, hey. Takže keď toto si všetko dáš dohromady, tak vlastne zistíš, že vlastne sú blbosti proste, hej, že mladí ľudia boli rovnaké aj predtým, aj teraz, iba robili iné veci, akože inými technológiami. Ja. A všeobecne, čím starší človek je, tak tým začína mať také, že ah, tí mladí, čo ja viem, volá, s nimi zle. Ano. A to sa potom preleva do všetkých aspektov, možno aj v tomto prípade, keď si na nejakej šéfoidnej pozícii. A dokonca si pamätám Robo Chovancú, tak mal taký pekný článok, kde vlastne tieto typické akože výrazy, že a tí mladí, že dneska sú takí, onakí. A, že, a mal tam zdroj, že Aristoteles. Vieš, ja. vieš, a tedy si uvedomí, že vlastne to je len o tej nejakej spoločenskom nastavení, že áno, mladí sú univerzálne nejakí, Uh, lebo sú mladí hey. a, a starí univerzálne sú nejakí, alebo proste sú starší. Proste. A tým pádom vlastne to opakuje sa to tisíc ročia. Hej. Hey, hey. A nikdy sa so to nezmení. Táto... No proste tá žena má tých rovnaký počet zubov ako ten chlap. No. Stačí sa iba na to pozrieť. <laughs> Dobre. Zdržím sa niekoľkých poznámok. v Ale prípade... dobrovoľne. V každom prípade, Ale <laughs> Zistili sme, že možno tam tí ľudia sú, napriek tomu, čo tie firmy hovoria, a že možno firmy budú musieť pozmeniť to, akým spôsobom pristupujú k tomuto problému. A povedujeme sa hlbšie v ďalšej epizóde tomu, ako napríklad to robí VZO. Čo sa týka vás, ľudí, čo pozráte a počúvate, ak máte k tomuto nejaké dotazy, alebo nejaké bližšie informácie, alebo s niečím nesúhlasíte, chcete ponadávať Gríšimu, ak, ak poviete, že mne sa do huby nepozeraj alebo niečo, tak kam ti to majú ľudia písať, Gryži? Moderná firma <laughs> zavinačvzeo.com Moderná firma <laughs> alebo samozrejme, kdekoľvek počúvate túto yep. epizódu, hoci kde YouTube alebo Facebook, alebo kamkoľvek to zase LinkedIn, tak, tak tam tie komentáre, my si ich zbierame a potom odpovedame na tieto otázky. A keď nás počúvate cez nejaké tie audio e, z aplikácie alebo Spotify, náčte nám hviezdičky, hodnotenia a tak, lebo vraj to naozaj pomáha v, tej, e, v tom zviditeľňovaní toho, toho podcastu, my sa budeme veľmi tešiť. Takže, e, Gríši, máš ešte niečo k tej téme? Mm, asi už nič. Jo, výborné, ostatné si necháme do budúcna. Tak. Netreba všetko zlato takto rozsýpať, kade chodíme. Treba si to postupne nadávkovať. A preto musíte dať tie odbery a subscribe a tieto veci. <zým význu> jak som premostil. dobre, ja som bol Jablko, <zým význu> som bol tu Čaute všetci. A keď už má nejakú firmu Gryši, tak prečo nie nejakú normálnu a modernú, čo? Tak o trošku modernejšiu. Správne. Čaute. Čaute. <zýznu>